Dobre, tak začneme. Som veľmi rád, že sme sa tu stretli. Sme veľmi rád, že práve vy ste tie firmy, ktoré nás inzerujú a dávajú pozitívny signál smerom k tým uchádzačom, že vaše pracovné prostredie sa zaoberá touto témou inakosti a diverzity a chce s tým pracovať aj ďalej. Poviem taký, že zaujímavý fakt, že viac ako nejakých 60% firiem, ktoré u nás postujú joby, tak naskakujú na túto našu iniciatívu a použijú ten tag Neriešime, ktorý je vlastne symbolom tej našej iniciatívy, že ľudia by sa mali v pracovnom prostredí cítiť sami sebou. A toto bola ináč téma, ktorej sme sa stretli ako v takej diskusii spolu aj s Romanom a bolo to na Profesia Days a vznikla tam vlastne idea tohto webináru, kde by sme my mohli práve našim firmám, ktoré sú u nás, ukázať tie možnosti a spôsoby, ako sa v tejto téme viacej vzdelať a aplikovať to vo svojom pracovnom prostredí. Čiže z takej myšlienky vzniklo toto a tomu sa veľmi teším, že to vzniklo. Teším sa tomu, že som sa stretol spolu aj s Romanom a že by vám on o tom mohol povedať trošku viacej, lebo je to téma, ktorá je v krvi, v jeho žilách. Čo Je to povedať? tak? Jasné. Veľká vďaka teda za ochotu aj za pozvanie a rovnako vás všetkých pozdravujem a veľmi si vážim váš záujem sa možno dozvedieť o tejto téme viac a možno aj o našich akoby, aktivitách. Aby som sa nejako predstavil, ja som teda Roman samotný, som LGBT plus aktivista. Som teda majiteľom Baru Tepláreň, kde bol minulý rok vlastne teroristický útok na LGBT plus ľudí, pri ktorom zomreli Matúš a Juraj. A my sme vlastne akoby hľadali potom nejakú reakciu, že ako spoločnosť vlastne, čo s tým máme robiť a ako reagovať, aby sme možno aj zmenili tú situáciu, ktorá tomu predchádzala a nejako zabránili tej nenávisnej atmosfére. No a vytvorili sme takú keby širšiu platformu, ktorá sa volá Iniciatíva Ide nám o život, ktorú akoby spája viacero organizácií, ale takisto aj firmy, ktoré akoby chcú v tejto téme niečo spraviť a možno nejako prispieť k nejakej osvete. No a my sme vlastne v rámci tých nejakých akoby streamov práce uvažovali nad tým, že čo by mohlo akoby fungovať. A na jednej strane sme sa pokúsili vytvárať akoby bezpečné miesta, kde sa teda LGBT plus ľudia môžu cítiť akoby rešpektovaní, prijatí a v pohode. A máme pocit, že naozaj, že tie firmy zohrávajú v tomto veľmi dôležitú úlohu práve kvôli tomu, že je to minimálne tretina nášho dňa, keď sme vlastne v práci. A zároveň sme sa snažili akoby prispieť nejaké vzdelávanie a nejakú akoby osvetu v tejto téme a búrať to množstvo akoby dezinformácií, rôznych hoaxov, ktoré sú o LGBT plus ľuďoch, pretože aj minulý rok vlastne LGBT plus ľudia boli druhým najčastejším terčom dezinformácií. A riešili sme, že kde sa vlastne dospelí ľudia môžu vzdelávať, že aké sú možnosti pre vzdelávanie dospelých ľudí. A došlo nám, že tie firmy sú práve jedna z tých akoby možností, kde tí ľudia môžu nejako na sebe pracovať, dozvedieť sa niečo nové a možno sa nejako akoby posunúť. Vznikla tak akoby taký systém, taký vzdelávací program, ktorý sa volá teda, že ide nám o život, s ktorým my sme vlastne v takej nejakej väčšej podobe začali tento v septembri. Máme tam 17 zapojených firiem, aj veľkých zamestnávateľov ako Volkswagen, Dopravný podnik Bratislava, ale je tam napríklad aj Galéria mesta Bratislava alebo prezidentská kancelária. Čiže naozaj je to také zmes firiem, organizácií, ktoré sa snažia vytvárať inkluzívne pracovisko a pochopiť, že čo to vlastne znamená inklúzia LGBT plus ľudí. Čiže to je taký akoby jedna časť, že jednak robíme teda taký akoby polročný vzdelávací program, ktorý má 6 modulov, kde raz za mesiac na 3-4 hodiny sa vlastne akoby stretávame s tými firmami a máme akoby workshop spojený s prednáškou, kde vždy si vyberieme nejaký aspekt tej témy, pretože sme pochopili, že sa to týka akoby mnohých oblastí od komunikácie, či už externej, internej, zamestnanecké benefity, v rámci akoby HR, akoby, že naozaj, že tá téma sa môže objaviť v mnohých akoby aspektoch chodu tej firmy. Takže na základe toho sme vyrobili tých 6 modulov, kde sa snažíme
zaškoliť akoby ambasádora tej firmy, aby firma vedela pochopiť, že kde vlastne s tým všetkým môže robiť, čo vlastne sa z tej, v rámci tej témy dá robiť. A zároveň potom už následne vieme pomôcť aj s takými akoby jednorazovými školeniami, ktoré napríklad budú korektná terminológia alebo nejaké nevedomé predsudky a tak ďalej. Čiže aj toto je téma, teda školenie, ktoré robíme, sú naozaj také akoby menšie, jednorazové, či už online, priamo v sídle firmy, kde sa zameriavame teda aj na tie týmy a venujeme sa možno zase nejaké špecifické oblasti. Čiže toto je tak akoby ten náš ako ten ako taká nejaká idea ohľadne toho vzdelávania, že čo robíme. A sa zároveň snažíme vysvetľovať, že prečo vlastne, čo tým tá firma získa, keď sa bude vzdelávať o LGBT plus téme, alebo keď sa bude snažiť vytvárať inkluzívne pracovisko, kde sa cítia aj LGBT plus ľudia. Jedno z tých akoby vecí, ktoré sú prínosov pre firmu, je jednak že budovanie si lojálnosti zamestnancov. Mnohí LGBT plus ľudia naozaj sa neúplne cítia v bezpečí otvorene rozprávať o svojej identite. Podľa akoby dát, ktoré máme v práci, otvorene rozpráva o LGBT plus identite len 8% ľudí za každých okolností. 43% to tají, nepovie to nikomu a ten zvyšok si veľmi dôsledne vyberá, kedy a komu povie o svojej rodovej identite alebo orientácii. Čiže tí ľudia naozaj v tej práci akoby majú dve tváre a že jedna je to, aký majú súkromný život a druhá, že či sú teda sami sebou na tom pracovisku. Ak to pracovisko je priateľské, naozaj tá lojálnosť, ten vzťah s tým zamestnávateľom rastie a sa prehlbuje, pretože je to možno pre mnohých aj akoby forma, kde sa môžu cítiť bezpečí, keď sa možno vo svojich rodinách alebo v nejakých akoby iných kolektívoch necítia úplne, úplne OK. Čiže toto je to a zároveň to je napríklad ten bonus je aj ten spôsob, ako prilákať mladú generáciu. Špeciálne pre mladých ľudí táto téma je akoby samozrejmosť. Už majú akoby trošku iný mindset, čo sa akoby ukazuje aj na tých akoby našich prieskumoch. Tá akceptácia inakosti tej mladej generácie akoby je väčšia, výrazne väčšia v porovnaní s tou akoby staršou. Čiže pre tých mladých je to už naozaj niečo, v čom sú akoby pevne ukotvení a vyhľadávajú naozaj firmy, ktoré sú akoby moderné, ktoré akoby sú akceptujúce a ktorým akoby tá inakosť na rôznych úrovniach akoby neprekáža. Čiže sú to naozaj títo mladí ľudia, ktorí majú aj presne to moderné myslenie, ktoré môže byť, ktoré je veľmi kľúčové pre tie inovácie, pre schopnosť firiem rýchlo reagovať na nejaké zmeny na trhu, pre schopnosť firiem pochopiť nejaké trendy. Môžu byť práve títo akoby mladí ľudia veľmi akoby kľúčoví. Čiže to sú také nejaké akoby základy toho, že v čom je to fajn pre firmu a že to môže naozaj zvýšiť akoby konkurencie schopnosť firmy a možno aj jej odolnosť v rámci nejakých pohybov na trhu. Ďalší aspekt je, že prečo je to dôležité napríklad pre spoločnosť, aby možno firmy mali takýto typ vzdelávania. Dnes vidíme, že sú to paradoxne firmy, ktorí sú takým ako inkubátorom zmien a nejakých inovácií v tej spoločnosti, že ten štát je taký ako ťažkopádny v niektorých momentoch, alebo sa politizujú nejaké témy, ktoré by sa vlastne politizovať vôbec nemuseli. Čiže dnes aj vidíme, že tie firmy zohrávajú kľúčovú rolu pri aj v snahe o zrovnoprávnení LGBT plus ľudí, lebo ten hlas tých firiem akoby je niečo, na čo zaberajú aj tí naši akoby politickí lídri. Čiže naozaj je to akoby tá firma môže jednak akoby prosperovať z toho sama, ale môže následne akoby pomôcť spolu vytvárať to priateľské prostredie, ktoré je veľmi dôležité, aby sme zabránili úniku mozgov a tomu, aby ľudia odchádzali z tejto krajiny. Čiže to je ten spoločenský rozmer. A ešte dodám ešte jeden aspekt, a to je taký ten individuálny. Že čo to vlastne znamená, ak firma vytvorí inkluzívne pracovisko pre konkrétneho jednotlivca, pre nejakú konkrétnu osobu,
ktorá má LGBT plus identitu. Môže to byť naozaj veľmi akoby kľúčový moment pri tom akoby seba prijatí. Ako som aj spomenul, niektorí sú, to rodinné prostredie môže byť nie veľmi priateľské, môže byť ako veľmi ťažké, alebo naozaj môže tá osoba byť v kolektívoch, kde sa ani len neodváži vôbec vysloviť, kým je. A ak v práci cíti, že zažíva rešpekt, naozaj to môže veľmi pomôcť v tom akoby seba prijatí k nejakej realizácii, nejakému osobnému rozvoju a teda vôbec schopnosti viesť nejaký akoby plnohodnotný život. Čiže naozaj, že tá úloha v tých firiem akoby je akoby rôznorodá a naozaj vie veľmi pomôcť či už jednotlivcom, či už samotnej firme tým, že bude vlastne aplikovať inklúziu LGBT plus ľudí a takisto to môže akoby ovplyvniť tú celú spoločenskú atmosféru. Čiže toto je taký ako nejaký akoby úvod k tomu, že prečo to vlastne robíme a že v čom je to akoby fajn. A aby som teraz už prišiel akoby aj k tomu, že ako to plus minus akoby vyzerá, že bude to predsa len trošku taký, ako by taká ochutnávka toho vzdelania vzhľadom na krátkosť času. My vlastne to vzdelávanie robíme, to, čo napríklad funguje, snažíme sa, aby bolo akoby, že čo najviac interaktívne, aby ľudia mohli sa zapájať, rozmýšľať o tom, aby teda nielen sme im hustili do hlavy, ale naopak, aby možno vedeli to akoby lepšie pochopiť. Ja teraz by som vyzdielal teda obrazovku. Iba overujem, že či vidíte teda, že základné LGBT plus pojmy je teraz. Áno, vidieť. Vidno, super, super. No, to, čo vlastne akoby jedna z tých akoby kľúčových tém je, že nejaký akoby rešpektujúci jazyk a že vôbec akoby sa zorientovať v nejakom tom akoby zmetku tých pojmov, výrazov, korektnej terminológie a tak ďalej. To, čo ja tak sa snažím ako vždycky akoby prizvukovať, je úplne akoby v poriadku, že sa v tom niekto akoby nevyzná, že sme z niektorých pojmov zmetení, že nám to nie je jasné. Tá akoby táto tematika sa vyvíja, pribúda tu výskum a zároveň akoby aj hľadáme nejaké správne slova, korektné slova, že v niečom tá téma akoby je mladá a mení sa. A špeciálne aj ten slovenský jazyk je občas trošku taký ako ťažkopádny a nie na všetko akoby vie nájsť správne slova. Čiže to je možno na začiatok fajn akoby zdôrazniť, že je úplne pochopiteľné, že ľudia niektoré pojmy akoby nevedia, nepoznajú, alebo ich, že dokonca metu, pretože to vzdelávanie o tejto téme na Slovensku naozaj, naozaj chýba. Čiže my sa snažíme naozaj vysvetliť v rámci toho vzdelávania už vôbec, čo je len základnú terminológiu. Myslím si, že asi z viacerí ste sa stretli s rôznymi skratkami. Videli ste určite aj, teda aj takéto zosmiešňujúce LGBTI plus XYZ, hej, ale to nie je úplne skrátka, ktorá sa používa, akože tých skrátiek je viacero. Vyvíja sa to, záleží to, samozrejme v tom čase, na začiatku sa rozprávalo o nejakých typoch identít, o lesbách, gejoch, neskôr sa začalo viacej rozprávať napríklad o transrodovej téme a plus tam pribúdajú tie písmenká. Čo je dôležité povedať, že tie písmenká reprezentujú reálnych ľudí. Je to skrátka, ktorá zastupuje veľmi širokú a rôznorodú skupinu ľudí a rôznych identít. Snažíme sa nájsť v tom bežnom praktickom jazyku nejaké jednoduché slovo, jednoduchú skrátku, ktorú by sme vedeli používať a sa zachovala aj nejaká akoby dynamika reči. Všetkých skrátky, ktoré teraz vidíte, sú v podstate správne a všetky sa používajú. Je to väčšinou o tom, že o nejakom akoby úzuse alebo zvyku, ktorý je v danej krajine. My v rámci slovenského akoby aktivizmu sme sa tak akoby zhodli, že používame skrátku LGBTI+, tú tretiu v poradí, práve preto, že akoby zachytáva tie akoby najčastejšie identity, tie, ktoré sú akoby najviac zastúpené. A zároveň tým, že sme dali to plusko, že sa to akoby plní to tú funkciu skrátky, že aby sme tam nemali naozaj priveľa písmen, pretože v tej bežnej komunikácii to občas môže byť komplikované a môže to akoby možno aj akoby spomalovať nejaký text.
Čiže to, čo dnes používame, my preferujeme, je teda skrátka LGBTI+. Ak však použijete niektorú akoby z iných skratiek, v podstate neurobíte akoby žiadnu chybu, správne sú akoby všetky. Slovo, ktoré ste možno asi mnohí z vás zachytili, je slovo queer. Je to akoby výraz, ktorý pôvodne bol akoby hanlivý, označoval ľudí, ktorí sú nejakým spôsobom divní alebo iní, ale neskôr si to akoby LGBT plus ľudia akoby prevzali za svoje a dnes toto slovo používajú. V podstate to môžeme použiť na označenie človeka, ktorý nemá väčšinovú rodovú identitu alebo väčšinovú sexuálnu orientáciu. A môže to byť zároveň akoby aj strešný pojem alebo synonymum pre slovo LGBTI+. Čiže mohli by sme hovoriť o LGBTI+ osobe alebo queer osobe. Používame toto vždycky akoby tú skratku ako prídavné meno, aby sme sa možno vyhli nejaké ako dehumanizácii. Lebo keď sa to používa iba ako písmenka, aj všímame si, že ľudia potom to zrazu začnú vnímať ako nejaké písmenka a prestanú vidieť tých ľudí za tým. Čiže hovoríme skôr, nehovoríme, že toto bolo školenie o LGBT+, ale toto bolo školenie o LGBT+ ľuďoch, LGBT+ téme, alebo queer osobách, queer téme. Toto je akoby taký akoby odporúčaný slovník. Možno ste zachytili výraz, že sa používa aj slovo akoby, že dúhová komunita veľmi často. To je tiež akoby jeden z výrazov, ktorý sa dá použiť, ale ten akoby tie preferované sú LGBT+, alebo teda queer. Čo sa týka samotného slova komunita, to je občas tiež také akoby môže to byť mierne zavádzajúce, lebo to pôsobí, že sa vlastne, že sme nejaká homogénna skupina, že sa ako keby sme sa všetci vzájomne poznali a žili podobný život. Ako keby LGBT plus ľudia sú naozaj veľmi rôznorodé identity, rôznorodé akoby príbehy a niekedy nás vlastne jediné, čo nás častokrát spája, je to, že naša identita nie je väčšinová. Čiže tak, ale keď napríklad hovoríme o duhovej komunite v Bratislave, tak tam už je predpoklad, že tí ľudia naozaj sa možno nejako akoby poznajú, stretávajú, majú niečo, čo akoby viac spoločného. Čiže tam v tom to už by bolo na mieste. Čiže toto sú tie akoby skratky, ktoré akoby používame a preferujeme. Čo sa vlastne skrýva za tými jednotlivými písmenami? To sú vlastne tieto výrazy. Pod L sa skrýva slovo lesba. Označuje to vlastne ženu, ktorú priťahujú ženy. Nepoužívame slovo lesbička, preferujeme sa určite slovo lesba, práve preto, že rovnako sa nehovorí gejček ani heterosexuáli a že to lesbička naznačuje skôr takú ako to je možno akoby ten rodový stereotyp, že keď je to spojené so ženami, tak to musí byť malé, milé, zlaté, jemné. Hej? Čiže akoby, keď ľudia začnú používať slovo lesba, asi akoby na to zvyknú už ten pocit, že to je nejaké akoby tvrdé slovo alebo drsné, že to časom pominia, že to vnímajú naozaj potom už ako neutrálne slovo. Čiže to je tiež taký akoby ten výraz preferovaný, lesba, lesbický. G v písmene skratke LGBTI+ stojí pre slovo gay, ktoré dokonca má aj slovenský ekvivalent, ktorý je normálne akoby kodifikovaný v jazyku slovenského jazyka GAJ, prídavné meno gay, gejský, ale akoby obe slova sú v poriadku, obe sú vlastne aj akoby uznané v rámci jazyka slovenského právopisu. Čiže ten, ktorý akoby preferujeme, je práve to slovo to poslovenčené gay, aby sme možno aj nejako akoby pripomenuli to, že tieto gay identita nie je niečo, čo k nám prišlo v 10 rokoch z USA, ale že je to naozaj identita, ktorá je súčasťou akoby Slovenska aj slovenskej akoby histórie. Takisto sa, akoby, keď sa možno ešte vrátim k tej skratke, nezvykneme používať slovo LGBTI+, ale hovoríme to akoby po slovensky LGBTI+, aby sme naozaj pripomenuli, že to akoby
že LGBT plus ľudia boli aj v tej kultúre akoby vždycky súčasťou a nie je to niečo, čo je akoby iba zo zahraničia exportované. Výraz, ktorému sa snažíme akoby používať ho menej, je napríklad slovo homosexuáli, pretože to je to taký, pôsobí to tak akoby až patologizujúco, je to taký akoby medicínsky pojem, a už sú okolo toho také nejaké akoby nánosy cez množstvo tých konšpirácií, čiže akoby preferujeme pre označenie, že lesbický, lesba, gay, gejský, alebo napríklad hovoríme o rovnako pohlavných párov, rovnako pohlavných pároch. Ale zároveň, akoby, ak použijete slovo homosexuál, nie je to nič teraz akoby hanlivé pre niekoho, len v rámci toho, že si uvedomujeme, že ako ten jazyk dokáže vytvárať realitu a zároveň možno aj nejako prekrúcať, tak sa snažíme používať výrazy, ktoré sú možno akoby neutrálne. B v tej skratke LGBT plus je pre bisexuálne osoby, alebo čo vlastne aj častokrát bisexuálne osoby preferujú, skôr hovorí akoby bi osoba. To je vlastne osoba, ktorú priťahujú obe pohlavia. Transrodová osoba, to T je pre transrodovú osobu, to sú vlastne ľudia, ktorí sa narodili s akoby mužským pohľavím, teda s pohľavím, ktorý akoby nekorešponduje s ich vnútorne prežívanou identitou. Toto sú veci, ktoré my potom v rámci toho školenia rád detálnejšie vysvetľujeme aj tie jednotlivé identity. Intersex osoba, to je častokrát sa ľudia pýtajú, že čo je toto Ičko v tom LGBT+. To je vlastne pre intersex osoby. K tomu sa dostanem o chvíľku, to vysvetlím detaľnejšie. A to plusko naznačuje ďalšie identity, že akoby súčasťou toho spektra sú nejaké ďalšie identity, ktoré možno nie sú také časté, ale je akoby fajn o nich vedieť. Napríklad téma pod plus sa vedia zaradiť, že asexuálni ľudia. To sú ľudia, ktorí nepociťujú žiadnu sexuálnu príťažlivosť k iným osobám. To však neznamená, že nepociťujú romantickú alebo citovú príťažlivosť. Dôležité je však akoby to, čo som už vlastne spomenul, že tieto identity sú naozaj rôznorodé a ťažkosti, aké riešia intersex osoby, vlastne možno neriešia ľudia, ktorí majú akoby sú gejovia a ľudia, ktorí sú trans, samozrejme tiež majú akoby trošku akoby iné akoby ťažkosti a problémy, ktorým musia čeliť. To, čo nás vlastne akoby spája vzájomne medzi v rámci tej skratky LGBT+, je častokrát vlastne iba obyčajná potreba žiť v bezpečí, naozaj zažívať akoby naplnené vzťahy, mať vlastne akoby úplne obyčajný nejaký akoby pekný deň a najmä ten pocit, že sme akoby aby sme boli akoby rešpektovaní a že vlastne nás niekto nevníma ako menej cenných alebo nejakých spôsobom chybných. Čiže to akoby napriek tomu, že sme rôznorodí, tak toto sú možno nejaké veci, ktoré nás vzájomne spájajú a ktoré myslím si, že máme spoločné aj s tou väčšinovou spoločnosťou. Pre pochopenie tejto témy, ja som tam spomenul viacero akoby výrazov, ktoré akoby používame. A ľuďom sa akoby častokrát akoby to spája, majú pocit naozaj, že vlastne hovoríme akoby o tom istom. Ale to, čo je akoby základný rozdiel, čo v tejto téme treba pochopiť, sú tieto tri šuflíky. A to je, že pohlavie, rod alebo gender, to ste zrejme mnohí zachytili slovo gender, alebo orientácia. A to sú vlastne akoby, že také akoby tri oblasti, ktoré vlastne pokrýva tá skratka LGBTI+. Možno tak skúsim ako takú rýchlu interakciu. Viete možno, aký je rozdiel medzi pohlavím a rodom? Napadá niekomu, niečo, nie, niekomu z vás niečo? Ja viem. Ak teda môžem, tak pohlavie je teda tá naše fyzické, tá anatomická časť a rod je to, a s čím sa stotožňujeme. Áno, super, super. Hej, že toto je akoby veľmi, veľmi fajná akoby definícia.
A aký je možno rozdiel medzi napríklad pohlavím a orientáciou? Orientácia je to, čo nás podľa mňa priťahuje, to, čo v nás buduje buď fyzickú alebo emočnú príťažlivosť. Super, super. Áno, presne, kebyže toto sú tri. Keď si to rozdelíme tú skratku LGBTI+, tak to LGB, lesby, gay a bisex, hovoria o orientácii. Čiže o tom, že kto mňa ako osobu priťahuje. A to či už sexuálne, ale zároveň citovo-romanticky. Hej? Že aj tá orientácia nemá len jednu zložku, tú sexuálnu, aj keď tá je dôležitá, ale je tam naozaj nejaká akoby citová príťažlivosť. To T v tej skratke rozpráva o téme rodu. Gender. To je ten stredný šuflík. A to je to, ako sa ja vnútorne identifikujem. Čo je takéto moje, keď to veľmi zjednoduším, to vnútorné pohlavie. Či sa ja vo vnútri sám seba prežívam ako muža alebo ženu. To je téma rodu, genderu. A potom je to I rozpráva o vlastne pohlaví, a k tomu sa teraz dostanem. Lebo častokrát, to, akože zachytili sme veľa akože rôznych informácií z rôznych teda webov aj teda v politických diskusiách, že tu teda chceme nejakých 73 pohlaví. No, nie je to úplne tak a nemyslíme si, že existuje 73 pohlaví. Pretože pohlavie, to, čo označuje slovo pohlavie, je presne to, ako tu zaznelo, je tá fyzická, biologická danosť. To sú tie telesné znaky. A keď sa rozprávame o téme pohlavia, tak to rozdelenie je vlastne veľmi jednoduché a vieme povedať teda jednoznačne, že máme ženské pohlavie. To sú tie akoby telesné znaky, istý typ genitálu, poprsie, nejaký typ akoby postavy. Takisto na druhej strane máme mužské pohlavie. A to sú opäť, teraz sa rozprávame o tých telesných znakoch, hej. Nejaký typ akoby vonkajší vnútorný genitál, prípadne akoby chromozómy XY. Čiže to sa rozprávame o tom akoby mužskom. Čiže to pohlavie rozpráva naozaj o tom telesnom, o veciach, ktoré sú v podstate akoby vlastne voľným okom viditeľné, pokiaľ teda samozrejme sa nerozprávame o hormónoch alebo chromozóme. A tak by sme si to, ako mnohí by si prijali, že na tom svete je to všetko, že teda, že buď všetci majú iba mužské alebo ženské pohlavie a že je to teda veľmi jednoznačné. No len tá príroda niekedy sa správa inak, ako my by sme si prijali. A aj tá príroda akoby je v tomto taká akoby kreatívnejšia. A existujú aj ľudia, ktorí sa napríklad narodia, keď sa narodia, tak lekár nevie povedať, že máte dceru alebo máte chlapčeka. Pretože má nejednoznačné pohlavné znaky. Že môže mať akoby, nejaké akoby podobe aj akoby vonkajší genitál, aj mužský, aj ženský. Vtedy hovoríme o intersex osobách. Niekedy sa v slovenčine používa slovo, že intersexuálny, ale nie je to úplne akoby správny preklad z angličtiny, lebo tam vlastne sex je pre pohlavie. Čiže je to akoby že interpohlavný človek, ako to veľmi takto akoby doslovne preložím. A to sú osoby, ktoré majú naozaj, že v tej fyzickej, biologickej charakteristike vlastne by im do toho rodného listu sa im nedá veľmi jasne napísať, že či teda to je M alebo F. Hej. A sú krajiny, ktoré majú naozaj akoby tretiu možnosť, napríklad Nemecko, Austrália, India, kde sa tam dáva X. Lebo teda to pohlavie nie je jednoznačné. Ale sú to častokrát aj osoby, ktoré možno majú akoby vonkajší genitál jasný a počas vývoja, napríklad pri prvej gynekologickej prehliadke alebo pri problémoch s neplodnosťou sa zrazu zistí, že hoci vonkajší genitál je mužský alebo ženský, vnútorný nie je akoby toho istého pohlavia, ale opačný. Čiže naozaj aj v tej akoby biologickej charakteristike nie je to vždy také jednoznačné, aj keď zásadná väčšina, a teda určite ako dominantná väčšina ľudstva má jednoznačne pohlavné znaky buď mužské alebo ženské.
U nás vlastne bola aj tak akoby snaha v rámci parlamentu presadiť zákon, že aby sa teda to pohlavie určovalo podľa chromozómov, no ono ešte aj tie chromozómy niekedy tak zamiešajú karty, pretože ani tamto, všetci sa inak rodíme ako žena a až potom sa čas vlastne začne vyvíjať ako muž, čiže všetci máme najprv to X. Ale niekedy sa stane, že je osoba, ktorá má chromozómy XY, ale navonok pôsobí ako žena, alebo naopak. Alebo sú ľudia, ktorí majú ďalšie variácie ako XXY, YXX, XX, YY. Čiže naozaj, že ani v tomto smere sa to nedá tak jednoznačne určiť. A je to akoby to určenie pohlavia komplexná vec, ktorá akoby kde treba zosúľadiť viacero faktorov. A u väčšiny ľudí sa to dá jasne povedať, že človek má mužské alebo ženské, no ale sú naozaj niekde uprostred intersex osoby, ktoré majú nejednoznačnú pohlavnú charakteristiku. Ale to, čo sme sa my teraz o tom akoby rozprávali, to je to akoby dôležité povedať, že naozaj o tých telesných znakoch. Teraz, keď si tak posunieme ďalší slide a budeme sa rozprávať o téme rodu, gender, to je sa tako často zneužíva gender ideológia a že teda tu prichádza nejaká ako zradná ideológia, ktorá tu z večera do rána bude s chlapcov vychovávať dievčatá a naopak. No, tiež to nie je úplne akoby, že tak. Je to akoby téma, ktorou sa zaoberajú odborníci už od začiatku, vlastne od konca 19. storočia, začiatku 20. storočia. Prvé operácie transrodových ľudí boli v roku 1930, tuším. Čiže nie je to niečo, čo tu teraz ako prišlo pred 2 rokmi. V Československu sa operácie transrodových ľudí robili akoby už od 80. rokov. Len to teda nezbudzovalo takú ako politickú pozornosť. No a čo, o čom rozpráva vlastne ten rod, ten gender? Vedci a vedkyne teda skúmali, že čo to vlastne znamená, že či to, že niekto sa narodí so ženským pohlavím, aký to má dosah na tú osobnosť, ako daný človek akoby sám seba prežíva. A zistilo sa, že my máme aj také nejaké akoby očakávania spojené s jednotlivými pohlaviami, že predpokladáme, že ženy so ženským pohlavím sa budú nejako správať. A to sú tie rodové stereotypy, že ženy sú krehké, zraniteľné, emotívne, vždycky chcú byť akoby matkou a tak ďalej. No a muži sú samozrejme tí silní, bojovníci, racionálni, technicky zdatní. Čiže my sme zistili, že okrem toho fyzického pohlavia máme aj ten rod, čiže to, tie očakávania spojené, ako by sa daná osoba mala správať už len kvôli tomu, že má nejaké pohlavie. A zároveň to akoby tá téma rodu hovorí o tom, že každý máme nejakú vnútornú identitu, ktorá môže, ale nemusí korešpondovať s tým fyzickým pohlavím. A vtedy, keď akoby je v súlade s tým fyzickým pohlavím, ja som sa narodil, mám mužské pohlavie a sám seba prežívam ako muž, to znamená, že som cisrodový muž, cisrodová osoba. To cis vlastne rozpráva o tom, keď to akoby v súlade. Trans je o tom, keby že tá moja identita je opačná ako to fyzické pohlavie. Čiže ja keby že svoju identitu prežívam ako žena, tak by sme rozprávali o tom, že som transrodová žena alebo trans žena. Tu je takisto o tom, že nejaké akoby korektné pojmy. Nepoužíva sa slovo transexuál, je tiež akoby patologizujúce a akoby aj nepresné v tom, že sa mení nie sexualita, ale rodová identita toho človeka. Čiže rozprávame o transrodovosti, transrodových ľuďoch, trans žene, transrodovej žene, transrodovom mužovi, trans mužovi. Transrodový muž je ten, ktorý sa narodil so ženským pohlavím, ale rodová identita je mužská. A transrodová žena je osoba, ktorá sa narodila s mužským pohlavím, ale identita je ženská. A to je častokrát sa hovorí nejaký akoby ten moment, kedy daná osoba to začne akoby si uvedomovať, sa nazýva, že rodový nesúlad alebo rodová dysfória.
A to opisujú už vlastne vo veľmi útlom akoby veku detí, keď akoby cítia, že opäť to veľmi zjednoduším, že nie sú v správnom tele. A že vtedy nastane proces tranzície, ale nie je to také, ako častokrát sa hovorí, že to teraz bude taká sociálna nákaza, že deti to tak odkúkajú v rámci nejakej akoby módy. Väčšinou akoby transrodovým ľuďom to naozaj trvá roky, kým vôbec sami keď nájdu správne slova a kým si vôbec dovolia sami pred sebou vysloviť, že sú transrodová osoba. Sú transrodoví ľudia, ktorých poznáme, ktorí majú 40-50 rokov a až naozaj, že po rokoch dôsledného zvažovania to vyslovia. Lebo to, že to niekomu vyslovia, to zrazu naozaj zamieša karty v tých vzťahoch a obráti tie vzťahy častokrát hore nohami. Je to nie akoby často veľmi zložité, nie je to jednoduché. Keď už teda prejde od toho vnútorného coming outu, čiže vyslovenia tej identity tomu vonkajšiemu, že to poviem aj ďalším, vtedy potom človek ide do tranzície. Akoby zosúladiť to pohlavie, tú vonkajšiu identitu s tou vnútornou. A tá tranzícia má niekoľko krokov. Vyžaduje si naozaj vyšetrenia s psychologom, psychiatrom, sexuologom, endokrinologom, ktorý akoby sa rozpráva, zistuje, spoznáva tú danú osobu a aby akoby pochopila, že či teda ide naozaj o transrodovosť a akoby pomohla danej osobe, ten doktor sa snaží pomôcť danej osobe zosúladiť to pohlavie. Toto je akoby veľmi akože v súčasnosti taká akoby citlivá otázka, je okolo toho veľa akoby hoaxov, hlúposti, tá téma sa veľmi akoby často zneužíva. Čo však je realita, že transrodoví ľudia sú súčasťou slovenskej histórie dlhodobo a sú súčasťou aj slovenského pracovného trhu, kde napriek tomu, že častokrát majú vysokú kvalifikáciu, sú akoby veľmi talentované, majú obrovský problém sa zamestnať. Ak sú v procese tranzície, nemajú doklady zosúladené so svojou rodovou identitou a idú napríklad na pohovory, príde osoba, ktorá pôsobí žensky, v dokladoch je mužské meno. Hej. Stretávajú sa s tým, s výsmechom, s odmietnutím. Ľudia niekedy možno nie sú transfobní, len majú pocit, že ide o nejakého podvodníka, podvodničku. Čiže naozaj, že toto je akoby zložitý akoby proces. A keď niekto dokonca začne prechádzať tú tranzíciu na pracovisku, tak je to... môže to byť pre danú osobu náročné, ale zároveň, ak aspoň v práci sa stretne s nejakou úctou, rešpektom, záujmom, tak to môže výrazne pomôcť vyriešiť aj tú samotnú rodovú identitu a zároveň možno neprísť o zamestnanie. Čiže tak. Ale pozerám, že už vlastne čas sa vlastne naplnil. Ja to všetko strašne z rýchlika rozprávam, bez toho, že by som vám vôbec dal priestor sa pýtať, lebo určite je veľmi fajn, keby sa o tom rozprávať. Určite zrejme ste mali akoby aj viacero otázok. Tá téma je naozaj komplexná. Je fajn vedieť aj ten korektný jazyk, ale to, čo sa snažím akoby vysvetliť, je, že no a čo to teda v praxi znamená vytvoriť inkluzívne pracovisko pre LGBT plus ľudí. A máme konkrétne body, konkrétne kroky, konkrétne odporúčania, kde vysvetľujeme, že čo všetko sa dá spraviť od malých drobných akoby nejakých prejavov po možno nejaké akoby systematickejšie veci, ako aj rovnaké benefity pre všetky páry. Čiže toto je niečo, s čím samozrejme akoby vieme pomôcť. Máme, my sme vlastne aj v rámci toho nášho vzdelávania predtým, my sme to tak akoby vo väčšom spustili. Sme sa vlastne stretávali s firmami, rozprávali sme sa o tých ich skúsenostiach, čo im fungovalo, čo im nefungovalo. Zistili sme zároveň, že čo je akoby dôležité, uvedomiť si, že tá téma je naozaj komplexná a niekedy firmy tak v dobrej viere idú s tou dúhovou vlajkou a veľmi si tie gestá akoby ceníme, len nie vždycky sú na to akoby pripravení interne a že je akoby veľmi dôležité, aby tam
bežalo nejaké aj interné vzdelávanie, interná komunikácia, aby tá firma rozumela, čo je toto bezpečné miesto, ako ho vlastne vytvárať a aby tie hodnoty boli jasne žité aj v tej firme predtým, ako sa pustí možno do nejakého akoby vonkajšieho gesta. Čiže toto je akoby fajn, akoby, aby to bolo tak nejak akoby v súlade a zároveň tie vonkajšie gestá sú nesmierne dôležité aj možno pre tých zamestnancov, ale aj smerom akoby do tej spoločnosti. Čiže tak, veľmi zrýchlika. Ak máte možno nejaké otázky, myslím, že máme ešte nejaké 2-3 minútky, tak budem vám vďačný. Ja by som sa spýtal teda, ak nikto iný zatiaľ nemá otázku, že čo by si možno povedal, že taký prvý krok, ktorý by mali agentúry firmy robiť, ak by chceli. Proste to je, že sa stretne a povie, chceme robiť tú inklúziu, chceme robiť niečo, ale teraz čo máme robiť? Čím máme začať? No, my sme, aj to preto jeden z dôvodov, prečo sme spustili ten taký akoby polročný vzdelávací program, ono to znie, že pol roka, ale je to vlastne iba raz za mesiac na 3-4 hodiny, aby človek z firmy, ktorý, či už niekto akoby z HR alebo niekto, kto by bol nositeľ tej témy alebo by sa o to zaujímal, akoby zistil, že my tam vlastne vysvetlíme naozaj, že kde všade sa s tou témou dá robiť a tá firma, keď si to teda ten človek z tej firmy akoby prejde, vlastne pochopí, že tú tému dôsledne a už potom si vie povedať, že OK, nám teraz možno v rámci HR sme na to dobrí, ale akože interná komunikácia zlyháva, alebo nevieme, ako reagovať na hejty, keď tejto téme. A tam už potom akoby, že si taký akoby interný audit, neviem, či to je úplne správne slovo, ale akoby, že pochopí, že kde sa tá firma nachádza v rámci tej témy. A to je akoby, že naozaj kľúčové, lebo s tým, čo sa stretáme pri tých firmách, je, že povedia, že my nemáme problém, že nám tu nikto nereportuje nejakú homofóbiu alebo transfóbiu. No, to je síce fajn, ale nemusí to byť úplne akoby reálne vystihovať tú atmosféru, lebo nám aj, čo sme vlastne robili i výskum iniciatívy Inakosť, iba 6% LGBT plus ľudí, ktorí zažili nejakú diskrimináciu alebo nenávistný prejav, reportovalo to nejakej inštitúcii. Čiže akoby naozaj 94% o tom akoby povedia možno svojim kamošom, ale nikde nikomu to nehlásia, nie je to ešte zamestnávateľovi. Čiže dôležité je naozaj, že akoby na začiatok, aby tá firma pochopila, že aká je tá atmosféra, že kde sa nachádzame, ako sme na tom a potom možno akoby hľadať tie nejak akoby ďalšie akoby riešenia, ktoré by mohli pomôcť. Neviem, či som úplne zodpovedal otázku, či som neodbehol. Je super. Podľa mňa to bola, že dobrá otázka a aj dobrá odpoveď na taký záver, že kde začať. A skôr ako skončíme, tak Roman, ešte by si mohol potom dať nejaké kontaktné údaje. Pravdepodobne to máš pripravené, že kde teda sa ľudia môžu zastihnúť. Hej. roman.samotny@inakosť.sk Tam prípadne aj telefónne číslo môžem nechať, ale to by som nadiktoval 0907 497 758. OK, super. Fajn, díky. Bude to aj na zázname, čiže ľudia si to potom môžu znova pustiť, to telefónne číslo, prípadne ti napísať, taký prvý kontakt. A ďakujem hlavne tebe, Roman, a všetkým, ktorí si sa zúčastnili a boli tu s nami, že chcete byť tak trošku nositeľmi tej zmeny, ktorú si tá spoločnosť u nás na Slovensku tak pýta. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem aj ja a teda budem možno aj ďačný za nejaké podnety. Ak budete mať nejaké otázky alebo postrehy alebo vás niečo napadne, tak určite buď roman.samotny@inakosť.sk alebo teda to telefónne číslo. Ďakujem vám. Super.